Anička, ona je jako na Havaji, Havaj veget, humus, tifus, anarhija, monarhija. Ona to bere jako dovolenku. Dva, tri, štiri, pomalšie, Andrejka, päť. Mám taký pocit, že som taký trošku outsider z týmu, lenže ja mám lepšie výsledky pri vážení, čím zachraňujem kolektív. Volám sa Anna Ďurišová. Mám 52 rokov, bývam v Poprade. Zobrala som si manžela v 19 rokov, ale bohužiaľ nedopadlo to dobre. Museli sme sa rozviesť priateľsky. To už len kvôli deťom sme to ťahali. Ale keď deti nás poprosili, že by sme to kvôli nimi robili, že to horšie, tak sme to vzdali, ten boj. Najhoršia vec, čo sa mi stala, keď sa mi brat obesil na moje narodeniny v roku 2003. To bol veľký šok. On bol môj starší brat a stále bol vzor pre mňa, jak zvládnuť problémy. Aťu trápi, kam dospela, alebo ako vyzerá. Vždy sme sa na niečo spoliehali, a teraz začneme chudnúť, a teraz začneme cvičiť, a teraz to, a teraz ono, no a dopadlo to trošku nie tak, ako sme si predstavovali. Zhoršovalo sa to tým, že som sa dostala do menopauzy. Chodila som po lekárov, snažila som sa vyšetriť, čo sa deje s mojim telom. No ale všetci mi lekári potvrdili, že som zdravá, akurát menopauza, hormóny si so mnou robia, čo chcú. Dva, tri. Sa spolieha na to, že chudne bez toho, že by cvičila, a človeku sa smeje do ksichtu, že ona schudne stejnak a ty musíš to oddrieť, odmákať a ona nemusí. Takže.